že po dlhej a strastiplnej ceste sa nachádzam už tesne pred jej cieľom. Tu, v tejto malej kutici, za týmito dverami by mali mať skúšobňu bohovia slovenskej rockovej scény, kapela Horky že slíže. Poďme sa presvedčiť, či je to naozaj tak. Zdravím vás. Vy ste Horky že slíže. Ktorý z vás je Horky že slíže? Všetci štyria takýto pekný chlap. Výborne. Jedna kontrolná otázka, musím si to overiť. Aké je vaša najobľúbenejšia americká speváčka? Robbie Williams. Áno, odpoveď je správna. Ja som Jano, poštár z relácie Pošta pre teba a mám tu pre vás list od Katky, ktorá vás do tejto relácie... Ďakujeme. Nemáte za čo, chlapci? Chcem vás pozvať do tejto relácie. Niekto si vyžiadal stretnutie s vami. Budete sa môcť zastaviť, budete môcť prísť? Nemôžeme prísť teraz. Ideme preč a snad niekedy inokedy, ale určite pošleme dotyčnému nejaké tie plagáty, podpis karty. Aj sa na ne podpíšete?